nachádzate na začiatku svojej profesionálnej cesty či kariéry. Možno ste v prvom, treťom alebo poslednom ročníku vysokej školy, alebo ste len ukončili strednú školu a chcete začať naberať pracovné a profesionálne skúsenosti. Alebo nie ste spokojní v svojej súčasnej práci a hľadáte zmenu, hľadáte niečo nové a chcete preskúmať svoje možnosti na pracovnom trhu. Teraz asi hľadáte niečo, v čom by ste mohli byť dobrí, čo by vás bavilo a vedeli by ste v tom uspieť. Ja to poznám, bola som presne tam. Snažila som si nájsť svoju vlastnú cestu, svoje nejaké to miesto v tom profesionálnom svete a uplatnenie. Ale všimla som si, že mnohí z nás sa zabudnú opýtať takú základnú otázku na začiatku tejto našej profesionálnej cesty. A to, čomu sa v živote chceme venovať? A druhá otázka by bola, čo by nás skutočne bavilo a uspokojovalo. Ak sa sami seba tieto otázky neopýtame na začiatku našej profesionálnej cesty, je možné, že skončíme v práci, ktorá nás nebude naplňať, ktorá nás nebude baviť a bude skutočne iba takou našou istotou a mesačným príjmom. Nenechajte sa zmiesť tým, že práca je iba nutnosť alebo určitá povinnosť, ktorú musíme vykonávať. Nie je to iba o budovaní kariéry, ale je to o tom, či robíme niečo, čo nás skutočne naplňa, posúva ďalej a rozvíja. Alebo ten svoj čas strávime v práci, ktorá nám viac menej bude uberať energiu, nebudeme sa v nej rozvíjať a každé ráno budeme stávať viac s takým utrpením, nejakým vnútorným stresom. V práci trávime väčšinu nášho produktívneho dňa, veľmi dobre si teda rozmyslíme, v akej práci tento čas strávime. Naše povolanie by malo byť prirodzeným pokračovaním našej osobnosti. Malo by nadväzovať na to, kým sme a pomôcť nám stať sa, kým túžime byť. A tak si teraz dajte takých 5 minút sami pre seba a úprimne si zodpovedajte nasledovné 3 otázky. Kým by som sa chcel stať? Čo by ma v živote bavilo robiť? Aká práca či aktivita by ma neustále naplňala a dovolila mi byť samým sebou? Robte to, čo vás bude nesmierne tešiť a hľadajte cesty, ako sa tým živiť.